Čiže ide o to, že pokiaľ niekto ponúka vyššie nájomné, tak vlastne bude vysúťažené a výpoveď sa stane platnou. Môže sa stať, že lekáreň Žitava SRO ponúkne vyššie nájomné ako nejaký iný uchádzač, prípadne keď nikto iný sa neprihlási, tak sa uzatvorí s nimi na základe tejto verejnej obchodnej súťaže nová zmluva, prípadne sa stiahne výpoveď a bude sa pokračovať nájme tak ako doteraz. Takže toľko k tomu. Stanovisko komisie pán doktor tlmočí. Komisia prejednala túto záležitosť a myslím, je to pre nás pre všetkých k dobru. Ak sa nájdú nejakí ďalší záujemcovia, prosím, vyšší prenájom, môže si to odkúpiť, pokiaľ nie, prenájom zostáva. Jedinou podmienkou, čo sme sa o tom bavili, bola tá, aby nič iné, len lekáreň sa tam mohla ďalej ako pôsobiť a nie ďalšie zdravotnícke zariadenie, nakoľko máme dosť voľných bytových priestorov v zdravotníckom zariadení neobsadených. Takže toto by pokračovalo v každom prípade ako lekáreň po odpredaní. Ďakujem pekne. Ja len na doplnenie 1731 eur za rok. Ja som sa informoval v iných lekárniach tu na pôde obce Dvory nad Žitavou. Tie lekárne platia cez 1000 eur mesačne. Ako sami dobre viete, niekedy vo februári sme riešili, že poliklinika že pracuje v minusovom režime cca 13 000 eur. Ak by sa podarilo mi nájsť niekoho takého, kto by nám dal za tú lekáreň minimálne takú cenu, ako dávajú lekárne na pôde obce Dvor nad Žitavou iným nájomcom, tak my máme tým pádom vyhraté a polikliniku dostaneme takýmto spôsobom pomaličky do plusových čísiel. Nechcem pýtať od doktorov. Nie, práve, že doktorov sem potrebujem ešte prilákať. Sú na to podnikatelia, sú na to inštitúcie, ktoré pracujú popri doktoroch, od ktorých my musíme pýtať. Určite sa nájde niekto taký, ktorý túto cenu prelicituje. Ja som aj ponúkol súčasnému nájomcovi, že ak má možnosť, tak určite áno, dneska sme sa spolu aj rozprávali, argumentovala tým, že má len 7% z 1 eura. Ja som povedal, že to je fajn, lenže my máme 13 000 eur mínus ročne, že či by ona tak podnikala, tak povedala, že nie. Je možnosť aj so súčasným nájomcom, ide o to, kto dá najviac, ten získa lekáreň, ten tam bude pôsobiť. Ide nám o to, len o jedno jediné, aby sme neprodukovali stratu na objektoch, kde môžeme produkovať minimálne, respektíve kde môžeme byť minimálne na nule. Slúži to občanom, ktorý pán poslanec Kusy hovorí, že v podstate to slúži občanom. Áno, nech to slúži občanom, len nech nejde o jedno, aby sme neboli v mínuse. Ešte jeden argument je to naozaj veľmi veľký priestor, nadštandardný priestor. Keby náhodou tam prišiel niekto a mal by záujem o ten priestor, že by tam okrem lekárne bolo aj niečo iné, ja by som zvážil, že či vyslovene len lekáreň tam môže byť. Nech tam je lekáreň, ale popri tom zo zadnej strany tam takisto niečo môže byť, z boku môže byť, alebo spoločný vchod tam je veľký, kde jedna časť, druhá časť môže byť. Nech to slúži na účel ten, na ktorý to bolo zriadenie, nech to slúži na účel, čo sa týka zdravotníctva, ale bol by som opatrný, že vyslovene teraz len nech to je lekáreň. Keď náhodou sem dotiahneme nejakého očiara, bude potrebný priestor na, čo ja viem, na predajňu s okuliármi, ak dobre hovorím. Takže skôr by som bol troška opatrný, že či vyslovene, nech to je lekáreň, ale či tam ešte umožníme aj nejakú inú. Myslím, že... Nech sa páči. Ďakujem za poznámku. Myslím, že pokiaľ to priestorovo vychádza a dalo by sa tam niečo iné ešte k tomu zrealizovať a založiť. Samozrejme, že áno. Ja som myslel konkrétne na ambulancie, aby boli sústredené ambulancie v jednom priestore, v tom tzv. Zdravotníckom zariadení, lebo sme hovorili, že skutočne to zariadenie, však sa uvažovalo, že áno, polovičku zavrieme, no nie, riešme to iným spôsobom, pokiaľ je to možné, takže táto alternatíva, prečo by nebola možná, je. Áno, áno. Áno, nech sa páči.
Len takú jednu otázku som dal do plena, hlavne právne, aby som vedel, že do súťaže sa môže prihlásiť iba zdravotnícke zariadenie, či je to dobré. Lebo to je vlastne SROčka, nie? Nie je to zdravotnícke zariadenie, aby sme sa nedostali do patovej situácie. Áno, toto išlo ako pôvodný materiál v návrhu na uznesenie, už na podnet komisie bolo, že iba lekáreň. No, ale keď nechcete len lekáreň, tak treba to naformulovať. Nie tak, že len lekáreň, lebo lekáreň je... To je spoločné určenie vlastne lekárenie nič, áno. Právnická osoba, ktorá prevádzkuje vlastne, my to už naformulujeme. Nie je to dobre naformulované. Áno. My to už naformulujeme tak, aby keď budeme vypisovať, áno, právnická osoba, ktorá podniká v tejto oblasti. A ešte sa musíme, nech sa páči. Alebo fyzická osoba, to je už jedno. Tak. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som sa iba jednu vec chcel spýtať, tá súťaž bude, nie je tu napísané, že kedy by mala byť tá súťaž, alebo kedy sa bude dať predkladať ponuky, či to bude... Pán poslanec, práve preto som tam písala, že ako pri domoch, presne tam budú naraz vyhlásené a tie lehoty budú rovnaké. Vlastne v jednom prípade je to predaj, v druhom prenájom, všetko ostatné sedí. V zábezpeke sa len líši, že tam je 3-mesačné nájomné a tam je pevná cena. Čo sa týka toho nájomného, ja nechcem sa vrácať do minulosti, ale takéto nájomné na 21. storočie na toľko metrov štvorcových, ktorých tam je 1700 €, je neskutočná cena. Takže ja si myslím, že tam treba okamžite spraviť tú súťaž, aby sa tam vysúťažilo nejaké vyššie nájomné. My sme už podnikli kroky, takže už je to v štádiu riešenia. Ja by som ešte na doplnenie, nemáme tam dobu nájmu. To by bolo dobre, keby sa poslanci ujednotili na nejakom návrhu. V podstate ide o to, na aké obdobie sa to budúcemu nájomcovi prenajme. Nemáme tu vôbec dobu. Dajte návrhy. 5 rokov, 10 rokov, 3 roky, 20 rokov, alebo doba neurčitá s výpovedou. Napríklad, ako je to so zmluvami urobenými s lekármi, ktorí pôsobia v zdravotníckom zariadení, či aj tam je či vyhradená doba určená, alebo na neurčitú. Karol, nech sa páči, pán poslanec. Ale naozaj to bolo vybudované ešte za socializmu, obrovské priestory, ona by tiež toľko by nechcela. To len toľko, že jednoducho sme boli radi, že vôbec tam tedy ešte lekáreň bola, kto otvoril. Sice tam boli dvaja, tak možno, že niektorí sú útolní. Šípek už odišiel tiež do dôchodku, oni sa tam mali... Tak poslanci tedy rozhodli tak, ako rozhodli, že vyhrali to oni, no ostalo to tak. Ale zatiaľ naozaj by som len toľko krátkosti, že ja by som dal najprv len na 3 roky a uvidíme, keď s tým dotyčným nájomníkom nemáme problémy, potom sa to dá predĺžiť na 5 rokov, ale bar, kto príde nový, alebo aj keď... Najprv dajme len na 3 roky. Tu padol jeden návrh, má niekto iný návrh? Po 3 rokoch dá sa to predĺžiť. Pani doktorka? Ja len toľko, že pokiaľ dlhodobo neuvažujete so zmenou užívania účelu stavby a bude to dlhodobo zdravotníckym zariadením, tak môžete dať na akúkoľvek dlhú dobu. Ale pokiaľ nie ste si istí, že či chcete zachovať charakter tejto budovy, prípadne keby ste sa dopracovali k rekonštrukciám, ťažšie vypovedať alebo zrušiť zmluvu, ktorá je uzatvorená na dobu určitú. A je to dvojsečná zbraň, lebo keď tomu podnikateľovi uzatvoríme s ním na 10 rokov, nejde mu kšeft, nemôže. Keď ja sa s ním nedohodnem, jednoducho ja to viem vysúdiť, že 10 rokov mi bude platiť nájomné, či chce, či nechce, lebo má zmluvu podpísanú. Čiže není isté, že ani tomu podnikateľovi je to výhodné, že má na dobu určitú. Že vlastne oboj strane tá doba neurčitá je taká, podľa môjho názoru, pružnejšia. Ale samozrejme je to na vás, ako sa rozhodnete. Do tej zmluvy na dobu určitú dajú sa potom, totižto zákon 116 presne stanovuje, za akých podmienok je možné zmluvu vypovedať. V minulosti ste s tým už mali problémy, že do zmluvy, ktoré boli uzatvorené na dobu neurčitú, niekto inkorporoval paragrafy, ktoré tam nepatrili a vzťahovali sa na zmluvy, ktoré mali byť uzatvorené na dobu určitú. Ale jedno je isté, že tá zmluva na dobu určitú, pokiaľ tam nie je konsenzus, dosť ťažko sa od toho odstupuje aj z jednej, aj z druhej strany. Sme počuli vyjadrenie osoby, ktorá sa do toho rozumie skutočne a teraz je to na nás zvážiť to,
Pani doktorka jasne povedala, že asi doba Neurčitá, že by bola lepšia. Samozrejme, je to na vás. Má aj jedno, aj druhé, má aj pre, aj proti. A aj z pohľadu podnikateľa, hej, tak... No, aký návrh teda bude? aj tie zmluvy na dobu určitú sa dajú, no dajú sa tak postaviť, že zazmluvia sa všetky možné alternatívy. Je to na vás. Tak áno, hoci čo sa môže Že stať, to aby vždy bez udania, viete, akýkoľvek dôvod uvediete, je to možnosť tej druhej strany, že vás dá na súd a poprie ten dôvod. Pri zmluve na dobu neurčitú nemusíte udať dôvod. 3-mesačná výpovedná lehota, končili sme a není možnosť sa súdiť, že či ten dôvod je alebo nie je. Preto je to také. Pán Kusy. Nie, nič. Lebo vy ste dali návrh. Ako... Áno, lebo ste chceli termín, tak oni skúsme na 3 lebo... Čiže aj vy sa skôr prikládáte k tomu menšiemu, jasne, hej? Takže keď je výhodnejší, on je to... Keď je výhodnejší, no ešte menej, tak... Dobre, tak teda poprosím ťa, pani kolegyňa, návrh na uznesenie na dobu neurčitú. Vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na prenájom nebytových priestorov lekárne v zdravotníckom zariadení na ulici Hlavná číslo 1 Dvory nad Žitavou, stavba so súpisným číslom 583 vo výlučnom vlastníctve obce na prevádzkovanie lekárne s najnižšou ponúknutou cenou nájomného 1731 eur na rok, okrem prevádzkových nákladov podľa potreby. Prenájom nebytových priestorov bude stanovený na dobu neurčitú. Tak? Áno. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Môžeme prejsť na bod číslo 6. Návrh na uzatvorenie koncesnej zmluvy na výpožičku obecného majetku. Poprosím ťa, pán prednosta. Tak pre informáciu, ešte vo februári bolo uznesením schválené založenie obchodnej spoločnosti, ktorú viete veľmi dobre, že tá obchodná spoločnosť dneska existuje, funguje v rámci obce. V podstate sa s ňou budeme zaoberať aj trošku ďalej, ako zmene rozpočtu. Toto je vlastne zmluva, ktorou by sa určitý obecný majetok koncesne previedol do spoločnosti. To znamená, že naďalej zostáva majetkom obce, akurát rozdiel je v tom, že obecný podnik do neho môže investovať a môže na ňom podnikať. Jedná sa o dve veci. Jedna vec je verejné osvetlenie, čiže všetky stožiare, rozvodové skrine a tak ďalej, všetko, čo s tým súvisí v rámci obce. A druhá vec je vlastne zhruba polovica Bonskaštielu, to je tá polovica, v ktorej bolo to pohostinstvo. Športklub v minulosti. Takže tieto dve veci postupne by sme previedli na obecný podnik formou koncesnej zmluvy. V budúcnosti chystáme prevody aj ďalších nehnuteľností, ktoré sú vo vlastníctve obce, ale postupne, tak ako aj ľudia v OBP budú schopní zvládať tieto úlohy, tak postupne by sme to riešili nie naraz. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Faktickou poznámkou. V podstate, ak môžeme do toho zasiahnuť, športklub, všetci dobre vieme, že bol vždy vytvorený za účelom toho, aby výťažok z tohto bol použitý na šport. Ja som to rozšíril, aby bol použitý na šport a kultúru. V minulosti, niektorí viete, že sme mali problém tam s tým nájomcom, nechcem sa vrácať do minulosti, naozaj celé odovzdanie toho objektu bolo trošku zvláštne a celé to tam bolo trošku zvláštne, či už s majetkom, ktorý tam bol, lebo celý ten objekt nám bol odovzdaný, ak mám povedať, v podstate tam nám nebolo nič odovzdané. V konečnom dôsledku našli sme faktúry, kde sme určité veci tam zakúpili. Obecný úrad ich zakúpil. Neviem, akým spôsobom sa dostal do majetku pôvodných nájomcov. Celé to odovzdanie som si predstavoval iným spôsobom. Celé to, ako sa odohralo,
sa odohralo veľmi nepekne a nekorektne zo strany nájomcov, ale nechcem sa k tomu vrácať. Celý podnik, ktorý v súčasnosti naozaj prebieha dosť hlbokou rekonštrukciou, povyskakovali nám veci, do ktorých sa roky neinvestovalo a to mi je strašne ľúto, lebo teraz museli sme komplet meniť vodoinštaláciu, komplet sa musí meniť elektroinštalácia, kanalizácia, čiže naozaj v tom zariadení sa len ťahalo a využívalo, no a efekt tam, alebo v podstate profit z toho mala len jedna osoba alebo jedna rodina. Takto celý ten objekt sa dostane do správy obecného podniku, kde v podstate celý profit z toho v konečnom dôsledku cez obecný podnik, a to si potom sami budete rozhodovať, na aký účel bude použitý. Pevne verím a dúfam, že celý ten výťažok potom bude použitý na to, na čo v minulosti bol tento športklub vytvorený, a to že sa prostriedky z neho budú vracať naspäť občanom v inej forme, či už vo forme športu alebo kultúry. Takže k tomu toľko. Čo sa týka verejného osvetlenia, ako povedal pán prednosta, zatiaľ len tieto dve veci by sme chceli dať do správy obecného podniku. Časom ho bude určite viac, určite tam budem tlačiť aj cintorín, určite v blízkej dobe tam budem tlačiť aj iné veci. Verejné osvetlenie, ako som sa rozprával aj s Lackom, výjdu hore na stožiar, chcú opravovať osvetlenie, rozsype sa to celé svietidlo. Je to už zastaralé, je to už v niektorých prípadoch 40-ročné svietidla. Ide nám o to, aby sme mohli ísť do toho, aby sme nejakým spôsobom aj tú elektrickú energiu mohli šetriť, či už vo forme DPH, alebo v konečnom dôsledku však celý ten obecný podnik bol vytvorený za týmto účelom, aby sme vedeli šetriť zdroje. Takže ja len toľko k tomu. Má niekto ešte niečo? Ak nie, tak poprosím ťa, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Dvoroch nad Žitavou schvaľuje uzatvorenie zmluvy o výpožičke na koncesný majetok obce, a to na verejné osvetlenie obce podľa aktuálneho inventárneho súpisu za účelom jeho rekonštrukcie, údržby a opravy a na nebytové priestory bývalého športklubu v Bonskaštieli na hlavnom námestí číslo 15 Dvory nad Žitavou s podlahovou plochou 120 m2 za účelom poskytovania služieb alebo iného komerčného využitia v zmysle paragrafu 9c odsek 3 písmena D a E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v platnom znení so spoločnosťou OBP hlavné námestie 6 Dvory nad Žitavou, ktoré jediným spoločníkom a zakladateľom je obec Dvory nad Žitavou, a splnomocňuje starostu obce inžiniera Branislava Becíka na podpísanie zmluvy o výpožičke v zmysle vyššie citovaných zákonných ustanovení a tohto uznesenia. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Prechádzame na bod číslo 7. Záverečný účet obce Dvory nad Žitavou. Rozbor rozpočtového hospodárenia za rok 2014. Materiál ste dostali domov. Má niekto nejaké otázky? Máme tu kolegyňu, pani inžinierku Atkertiovú. Zodpovie vám. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa vám chcel spýtať na záväzky, ktoré má obec ku dňu 31.12.2014. Či by nám to nevedela trocha vysvetliť naša ekonomka, čo týka mzdových, odvodových, daňových záväzkov. Tu sú záväzky 79 013 eur a neuhradené dodávateľské faktúry 23 689. Mzdové a odvodové záväzky, to sú mzdy a platy za december. Sú vyplatené potom v januári. To sa tak účtuje. A taktiež záväzky z dodávateľských faktúr, to všetko je uhradené. Len toto je správa k 31.12.2014.
Čiže oni niektoré faktúry, ktoré dobiehali, tak sa nahrávali do 31.12., ale vzniklo tam manko, ale to sa v januári potom predpokladám, že rieši. Ešte niekto má nejaké otázky? Ak nie, tak ťa poprosím, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje záverečný účet obce Dvory nad Žitavou a rozbor rozpočtového hospodárenia obce za rok 2014 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa niekto? Nie, ďakujem pekne. Návrh ešte, a to prejdeme na bod číslo 8, návrh na zmenu rozpočtu obce na rok 2015. Nech sa páči, Adrika. V rámci predkladanej úpravy rozpočtu sa príjmová časť rozpočtu obce upravuje prevažne o účelové dotácie a spolufinancovania zo štátneho rozpočtu, pričom celkové príjmy sa tak zvyšujú o 53 018 eur, a rozpočet výdavkov sa upravuje najmä z dôvodu vyčlenenia finančných prostriedkov pre obecný podnik služieb Dvory nad Žitavou v celkovej výške 35 000 eur, zvýšenia dotácie pre futbalový oddiel TJ Družstevník Dvory nad Žitavou o 10 000 eur, zvýšenia výdavkov na financovanie kultúrnych podujatí o 5 000 eur, ďalej financovanie detského tábora z rozpočtu obce vo výške 2 000 eur, ako aj odkúpenie pozemku pri cintoríne vo výške 11 438 eur. Vo výdavkovej časti je zapracované takisto aj použitie účelových dotácií zo štátneho rozpočtu a celkom sa rozpočet výdavkov obce zvyšuje o 77 496 eur. Takže celkové príjmy sa na rok 2015 rozpočtujú vo výške 3 010 310 eur a celkové výdavky obce sa rozpočtujú vo výške 2 988 685 eur. Čo nám vzniká rozdiel do plusu 21 625 eur. Stanovisko komisie je, že doporučuje schváliť. Ďakujem pekne. Má niekto ešte nejaké otázky k tomuto bodu? Ak nie, tak ťa poprosím, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Máš? Tak povedz, nech sa páči. Čo sa týka údržby, viem, že je oprava toho rozpočtu, ale údržba miestnych komunikácií a chodníkov, mali sme vyčlenených na rekonštrukciu 35 000 a skresali sme to na nulu. Či by nestalo zauváženie na tú rekonštrukciu naozaj tie chodníky naše sú... Nie, to sa presunulo sa to a obecný podnik s tým začína... My sme to preložili z obecného rozpočtu na rozpočet. No to bola taká faktická otázka. To je ten dôvod a cieľ, za akým sme zakladali túto spoločnosť. Pomaly a iste ja tam potrebujem presúvať čo najviac prostriedkov z titulu toho, aby sme vo forme vrátiek DPH získali tie prostriedky naspäť. V súčasnosti, ak môžem už povedať, mám pripravených zhruba 5 km chodníkov v Seredi za cenu 4,20 € bez DPH. Môžem to povedať nahlas. Nehanbím sa za tú cenu, je to úžasná cena, za ktorú nikto nekúpi zámkovú dlažbu v súčasnosti, hoci kde. Takže v blízkej dobe, a to už aj pracovníci vedia, že sa začne robiť s údržbou chodníkov, hlavne môžeme si sadnúť na to aj po zastupiteľstve, ale ja by som navrhoval hlavné ťahy, aby sme vyriešili aj vjazdy do objektov, aj chodníky, takže tie sú v dezolátnom stave. Či to je celá Bešeňovská ulica, či to je smerom Veľká Komarianská ulica, hlavná ulica od Nových Zámkov, smerom až na Koľťanskú. Čiže najskôr by som začal riešiť tieto ulice, lebo sú naozaj v dezolátnom stave a najviac frekventované. Ďakujem pekne. Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje návrh na zmenu rozpočtu obce Dvory nad Žitavou na rok 2015 podľa predlohy bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne.
Prejdeme na bod číslo 9, rôzne. Ak môžem, tak by som si dovolil vám predostrieť, zhruba pred mesiacom sme tu mali jeden projekt, Marika to má na stole, to urbanistická štúdia obce, pán profesor Sarafín z univerzity prišiel, riešilo sa to cez jeden projekt, mal tu študentov, boli tu návrhy, dokonca aj v novinách sa o tom písalo, ja som tam priložil noviny. V blízkej dobe sa vytvorí brožúra asi, ako by to malo v budúcnosti vyzerať. Mojím takým zámerom je, a určite mi dáte za pravdu, aby sme si stanovili, ako tá obec by v budúcnosti mala vyzerať, ako by sa mala uberať, čo je prioritou, kde by bolo dobré riešiť parky, ako by mali vyzerať autobusové zastávky, ako by mali vyzerať cintoríny, ako by malo vyzerať školstvo, ako by malo vyzerať škôlka, ako by mala vyzerať kostolná záhrada, kalvária. Všetky tieto objekty, ktoré sú verejnosti prístupné a sprístupnené, ako by v budúcnosti mala vyzerať. Ten ráz obce Dvory nad Žitavou, aby bol jasný. Aby to malo hlavu a petu, aby sme koncepčne sa niekde dostali a nejakým spôsobom túto obec, našu obec začali riešiť. Aby sme sa v podstate uberali jedným smerom. Takže najskôr takýmto spôsobom sme to celé riešili. Je to v podstate len návrh, je to štúdia, ale v blízkej dobe, je to v podstate bude rôzno, takže môžeme sa o tom rozprávať. Pevne verím, že nájdeme spoločnú cestu a spoločnú reč, čo sa týka týchto vecí. Ja pevne verím, že sa dostaneme do štádia takého, že budeme mať rozpracované nejaké projekty a keď výjdu výzvy, už sa ich len chopíme a ideme. Aby to nebolo také skákanie sprava doľava, že teraz sú výzvy na toto, rýchlo poďme niečo robiť. Musí to mať hlavu a petu a preto to sme začali riešiť aj túto urbanistickú štúdiu našej obce. To je do bodu rôzneho odo mňa. Nech sa páči. Náhodou asi nedopatrením, preskočili sme ešte jeden bod žiadosti. Boli tu podané na obec, kde vlastne boli prerokované v komisii financií, to znamená pani Dagmar Drábiková, Juraja Dôžu 59, žiada o finančnú podporu pre svojho syna pre športové aktivity vo výške 200 eur mesačne. Áno, naozaj. Do programu. To sa patrí, to je žiadny problém, nič sa nestalo. Komisia pre financie rozpočet nedoporučuje vyhovieť žiadosti, nakoľko je to nejaké tanečné aktivity pre syna, vlastne, ktoré chce zabezpečiť z obecného rozpočtu alebo obecných financií. A keby aspoň bolo to jednorázové, ale ona mesačne. Nedostali sme tento materiál. Neviem, ale bolo to prerokované, rozoslané. Asi táto jedna strana. A to bola len jedna žiadosť? A dve žiadosti, sú to ešte maďarská škola žiada. Ale nedopatrením, ale som to prečítal celú žiadosť, takže je to žiadosť pani Dagmar Drábikovej, Juraja Dôžu 59, ešte aby sme všetci boli v obraze, žiada o finančnú podporu pre športové aktivity syna Dominika Drábika vo výške 200 eur mesačne. Na tanečný krúžok chodí mladý pán a nejakú podporu vlastne od obce. Není to jednorázová podpora, ale je to mesačne vlastne tým pádom. Komisia nedoporučovala. Nakoľko žiadosť bola formulovaná, že mesačne. Štefan, dajme si prestávku a hneď budeme pokračovať. Môžeme? Dobre. Môžeme, navrhujem prestávku, dobre? 5 minút. Pokračujeme v bode, čo sa tu, v bode rôzne. Nech sa páči, pán prednosta. Ja by som chcel upozorniť, že materiál, ktorý tu pán poslanec vyzdvihol, bol v podstate zápisnica zo zhadnutia komisie a bol vám teraz aj rozmnožený. Netýka sa dnešného vlastne zasadnutia zastupiteľstva, lebo keď si pozriete, tak jeden, ktorý sme už mali, vlastne číslo 2 v tom materiáli, bol návrh úpravy rozpočtu obce Dvory nad Žitavou číslo 1 na rok 2015. To je to, čo sme už prebrali a vlastne táto časť tohto materiálu už bola obecnému zastupiteľstvu predostretá.
Ďalej, nakoľko žiadosť tú ďalšiu komisia nedoporučovala, tak predpokladám, že pán starosta sa rozhodol ju nezaradiť do programu. A ďalej tam bola žiadosť základnej školy o udelenie súhlasu, ktorým umožní vlastne príjem finančných prostriedkov za prenájom školských priestorov, to je telocvične a poskytované služby. Nakoľko školy aj jedna, aj druhá sú právnym subjektom, rozhodujú o majetku, ktorý majú pridelený, takže takýto súhlas nie je potrebný zo strany zastupiteľstva v žiadnom prípade. Rozhoduje o tom štatutár, to je riaditeľ školy. A telocvične je pridaná do základnej školy Adolfo Majtenio, takže on je v podstate žiadateľ, takže... Práve preto nie je potrebné žiadne rozhodnutie zo strany zastupiteľstva ani v tomto bode. A poďalšie, zhotovenie štúdie nejakej konkrétnej určite nespadá pod rozhodovaciu právomoc zastupiteľstva. Jedine odsúhlasenie určitej sumy na zhotovovanie štúdií ako takých a tie máme v rozpočte už zahrnuté. Takže v žiadnom prípade by zastupiteľstvo nemohlo rozhodnúť, že ten alebo ten má spraviť to alebo to. Na to je zákon o verejnom obstarávaní. Takže myslím si, že sme prešli kompletne tú zápisnicu, ktorú pán poslanec spomínal, ale jeden jediný materiál tu je ešte, ktorý sa týka nejakých finančných prostriedkov a ktorý nám bol doručený 26.6., to je z minulý piatok a práve preto ste ho nemali možnosť dostať elektronicky. Je to žiadosť tej družstevník, futbalový oddiel Starí páni. A ja si myslím, že nakoľko tú žiadosť podával pán inžinier Emil Šulc, ktorý je aj poslancom, tak by mohol ozrejmiť, o čo ide. Ďakujem. Jedná sa o medzinárodný turnaj Starých pánov v rámci družobných obcí zo Srbska aj z Maďarska, ktorý prakticky už má tradíciu niekoľko rokov. Každoročne nás oni pozývajú, každoročne organizujú 3 turnaje, jeden v Srbsku, jeden v Maďarsku a jeden v Dvoroch nad Žitavou. Robilo sa to vždy na tie trhové dni koncom augusta. Tento rok je to naplánované na 22.8.2015 s tým, že finančné prostriedky sa využijú na zrealizovanie alebo organizovanie tohto, ja si myslím, že pekného turnaja našich družobných obcí. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gála. Toľko by som chcel doplniť, že za finančnú komisiu, že máme rozpočet na to ešte finančné prostriedky, takže ja doporučím aj za seba, možno aj za ostatných, čo sú členovia komisie, že podporiť túto aktivitu. Ďakujem pekne. Ešte niekto s faktickou poznámkou? Nech sa páči. Zmenil sa termín preto, lebo aj trhové dni fakticky sa vypustili a oni mali, tie družobné obce mali dlhoročne to bol v tomto termíne. Na tomto termíne sa teraz dohodli na tento rok, čo bude na budúci rok, chceli by sme to urobiť v tom termíne, ak to bolo, či to bolo na trhové dni alebo na hody. Takže v budúcnosti to určite budeme robiť ten víkend. Aby bolo pestrejšie, tak viete. Tí, čo mali radi futbal, tak radi futbal. Ešte niekto? Pani poslankyňa, poprosím ťa. Návrh na uznesenie. Finančná komisia schvaľuje. Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dvorov nad Žitavou schvaľuje telovýchovnej jednote družstevní futbalový oddiel sumu 500 eur na medzinárodný futbalový turnaj Starých pánov v sume 500 eur. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Nie, ďakujem. Môžeme pokračovať v bode rôznom.